Čaute, vítam vás u nového videa. Dneska pokračujeme v ďalších úpravách na mojej Škodovke. To konkrétne budeme si robiť výfuk a trošku to upratáme pod kapotou, nech to vyzerá. A je možné, že už to dotiahneme do takej tej finálnej podoby toho motora, že ak by som chcel, aby to vyzeralo. No ale to akože nekončí, keďže nám to treba ešte ladiť, ešte je toho dosť. No ale čo ma teší, takže už konečne mám naspäť GoPro, že môžem natáčať na ňu a nie na telefón, takže zase sa tá kvalita trochu videa zlepší. No a ešte čo, by som vám chcel poďakovať za zliadnutia v predošlých videách, aj za odbery, ktoré ma posunuli opäť vyššie, takže ma to trochu aj motivovalo točiť častejšie a točiť trošku lepšie. Tak dúfam, že sa opäť moja tvorba trochu zlepší. No a asi tak všetko. No a chcel by som sa hneď do toho pustiť, že viem, že ma čaká kopec práce s tým výfukom, keďže prispôsobiť ten výfuk, ktorý nie je originálny, nie je len tak. Mám nejaké várne kolená, potrebujem si urobiť nejaké držiaky, mám pletenec, takže poďme si to ukázať. Takže len tak zľahka si ukážeme. Mám tu nejaký pletenec, ktorý by som chcel použiť. Potom tu mám nejaký nátrubok, nejaké varné kolena, jedno, druhé, tretie. Potom tu mám tento výfuk, hej, a ešte mám kúsok tejto pôvodnej príruby. Takže z tohto by som chcel vykolienkovať a nejak prispôsobiť výfuk, snať to bude dostatok materiálu, ale myslím si, že určite áno. Mám tam ešte nejaký ten nátrubok na konci výfuku, ktorý tiež môžem použiť. Uvidím, čo z toho vznikne. Dúfam, že ma niečo nezabrzdí, lebo dneska je sveto a nekúpim v obchode nič. No a to asi tak všetko, ale najhoršie na tom to, že potrebujem si spraviť držiak výfuku, aby som ho pripevnil o motor, nie o kasňu, aby bol odpružený zároveň s motorom, takže to bude ďalší problém. No a ďalšiu vec, ktorú ešte budem robiť, je držiak turba, ten tretí bod je keby, takže ešte toto by som chcel dneska spraviť. No a keď to budem mať hotové, tak otočíme si slimáka na turbe, aby som mal výtlak do hora, pretože tým, že je výtlak do spodu, bude istá mať výfuk. Podľa mňa to nebude robiť dobré veci. To je taký základ dnešného videa, čo si ukážeme. A takisto ešte poslednú vec, ktorú si ukážeme, je lambda sonda, ktorá mi dnes prišla. Mám kúpený závit, tak aj to by som si chcel prerobiť. Tak snáď to všetko stihnem. No a dúfam, že sa vám video bude páčiť. Takže, moji ľudia, máme tu výfuk pozvaraný mnou, aj keď to možno nie je najkrajšie. Ešte to dávam kvôli dizajnu prevariť s kyslík plynom. Len som si to potreboval uchytiť. Prevaril som si držiak na výfuku, ktorý som mal pôvodne tuto. Na schvál som si kúpil takýto výfuk z Fiatu. No a urobil som si takýto provizorný držiak výfuku L-kový, ktorý je pripevnený tuto a na ňu ide výfuk, takže poďme si to namontovať a ja vám to hneď ukážem. Takže pozrite sa, vzadu to sedí, tento držiak je takto, výfuk je na tom dobré. Prihadzoval som to k čelu, takže to pasuje. Ale už ma to fakt nebaví, non-stop mi veci padajú do kanálu. Už som frustrovaný z toho, v akých podmienkach musím robiť. Fakt, ja už normálne to nedávam. Normálne už si chcem oddychnúť, už to proste chcem vyprátať tú garáž a zrobiť, lebo mal som sen, ale z toho sna, ktorý som mal, sa postupom času stala nočná mora. Som nervózny, zistil som, že som to trošku dodrbal, takže budem musieť ešte vodu prerobiť, lebo som ten výfuk mal potiahnuť trošku inak. Ale už čo už, nezrobíme nič. Tak aspoň vám to
naštartujem, nech počujete, aký to má zvuk už s normálnym výfukom. Je to za mňa good. No a potom si budeme ukazovať, ako otočiť toho slimáka na turbe. Ešte ďalšiu vec, ktorú som zistil, je, že moje sviečky Denso originálne začali zlobiť, takže som to musel dať naspäť iridiové, lebo na tých Denso to začalo rapkať a nechcelo to páliť, takže pravdepodobne jedna sviečka dala po týždni výpoveď, asi tak. Takže motor beží potichu. Na týchto Denso sviečkach to aj dobre spaľuje. No a mám tu už pripravenú lampu sondu, ktorú si budem takisto montovať. Oni mám zatiaľ takto hodenú. Dobrý zvuk to má. No to je takýto závit, ktorý som vám ukazoval v predošlých videách. Dám ho zavariť semka. Odvrtám tam dieru, nech tá sonda tam vôjde a malo by to byť OK. Máme hotový navarený závit na lambdu sondu. Takže môžeme si otočiť slimáka. Malo by to byť OK. A mal by som si povoliť tieto skrutky. No a potom si ho točiť o 180 stupňov a na toto miesto si označím dva dierky, navrtám a pak tam nakrútim túto banku. A pak už iba s tou zadnou maticou to doštelujem tak, aby bola zavretá a potom aby sa... No, neviem, jak to tu funguje. Teraz by mala byť zavretá. Jak sa naštartuje, tak ju otvorí a potom čím väčší tlak, tak tým viac by ju malo zatvárať. Tak to by malo fungovať optokové turbo. Takže poďme na to. Dúfam, že sa mi to podarí. No keď toto budem mať hotové, môžem si teoreticky začať pripravovať držiak na turbo. No a keď budem mať ten držiak hotový, tak už to môžem pomaly začať upratávať tieto kábliky, hadičky a podobné veci. Turbínu sa mi podarilo otočiť o 180 stupňov. Aj tu som si narezal dve zavity. Neviem, či to vidíte. Zapnem vám svetlo. Sekundu. No a pasovalo to, akurát som musel zrezať z tejto tyčky, čo ovláda tú klapku na výfukovom potrubí, a trošku skrátiť, že by som si vedel nastaviť, aby to turbo bolo zatvorené, bolo chvíľu pootvorené. Toto som si prekrútil, ten podtlak, ktorý ovláda tú membránu, a takisto som si nakrútil lambdu sondu a pospájal nejak provizorne vodu, keďže to musím prerobiť, ale približne aspoň viem, že ako to chcem. Takže takto by to mohlo byť fajn, aj keď som sa trošku pomýlil s tým výfukom, tak to musím trošku vrchom potiahnuť, ale ja tu dák vykolinkujem, že by to aj vyzeralo dák. No, taký malý detail, to nič už. No idem si prerobiť tie hadice a chcem si vyskúšať, že či motor a či celkovo to turbo a tie originálne vstrekovače, že ak to bude fungovať. Aj keď dneska je nedeľa, tak včera som vám to už nenatočil, natočím vám to dneska. Prvý problém, ktorý nastal ešte, je, že sme zistili, že mi nepálil štvrtý válec kvôli pravdepodobne zapaľovacej rampe, ktorú som dal novú. Už to pálí, už to ide do maximálnych otáček, pretože tak sme teoreticky na to prišli, lebo auto malo na vonok voľný dobrý chod, len proste nešlo do maximálnych otáček. Ďalšia vec, turbo. Prepáčte mi za to, že som vám neukázal celý ten postup, ako som to prerábal, ale v podstate, ak by to niekto v budúcnosti robil, tak stačí mi napísať. Akurát som zistil, že túto podtlakovú, no tú tyčku, ktorá je ovládaná podtlakom, musím trošku prestaviť, lebo teraz mám trochu menší tlak na turbe, idem na 0,3-0,4 baru. Aj keď teoreticky by som to takto mohol nechať pre dobrú životnosť motora,
tak radšej tam chcem pustiť väčší tlak a zregulovať si ho mechanickým regulátorom ako takto. No a takisto som si spojil tieto hadice na intercooler. Máme zapojenú lambdu, máme vodu. No a poďme si to teraz naštartovať, že jak to vlastne húči s výfukom a že jak to turbo vlastne odfúkuje. Mišo, náš pomocník. Miško to naštartuje. No, tak. To nám beží. Motor fajne beží, potiky ani ho nepočuť. Ako má tam taký trošku taký, no, není to úplne že tiché, ale aj tak to dosť tichlo. Odfúky, tlaky dobre. No a tým pádom už iba mi ostáva poskracovať hadice. Vymeniť túto hadičku na prepad benzínu, no a upratať to tu. A ešte mám rezervné pružinky na blow ventil a tie odfúky, čo počujem od turba, znamenajú, že mi púšťa ešte spätný tlak na lopatky, takže asi je potreba dať trošku mäkšiu pružinu na blow-ovko, nech ho otvára skôr, že by to len zasičalo, aby som predĺžil životnosť lopatiek na turbe. No to je asi všetko. Už si to môžeme len utestovať. No a môžeme to pomaly upratávať, ale to už si asi kamerovať nebudeme. Nie, Mišo? No je. No a takisto nám treba ešte podávať skrutky na kolesa. Aj tie brzdy sa nám trochu usadli po tých testoch, predné alebo zadné, už vidno, že to brzdí, už tam je ten kotník vyleštený. Ale to musím nejak ešte podobrusovať, lebo mi niekde nie je dobre dosadácia plocha na... To si ukážeme v ďalšom videu, nebudem to teraz špekulovať. Ale celkom dobre vyzerá. Aj za daždivého počasia. Je to celkom pristane. Hejže, Mišo. Páči sa ti? Super. Super. Jaj. Topka. Čo poviete? Dajte mi recenziu na moju Škodovku, prosím. Mali by ste to urobiť. No a poďme si to už otestovať, lebo Mišo sa nevie dočkať. Ale vraj Mišo sa teraz bude voziť a ja ho budem kamerovať. Čo ty na to? Ja tak tvrdíš. Dávaj. Tak. Ja ti musím zavrieť dvere, bo slabo zavr. No ale. Short shift. Takto sedačku nenamontoval stále. Počkaj. Sekundu. Visí hadica na podtlak. Hej. Len takto ju tu dám. Sama mláka. A idź, a czekaj.
Dobrý. Tak. Daj mu. Čo ti dáva, to sú zvuky. Som zdá ten smiech a ten útek, ale radujem sa. A dobre vyzerá. Keď ja tak dobre vyzerám v tej Škodovke, tak masáker. Pozrite sa. Testik. Daj mu! Čo, dačo oddrbalo? Našiel som tu, bol som sa tu trochu napasť a som tu našiel dve štvorlistky. Náš pretekár je už pripravený za volantom, len tu nejaký dido zameta, ale teoreticky poď, veď máme miesta a dávaj. Bojí sa, musí kus dlhšie ťahať. A teraz poviem tak, že by dal od začiatku tomu oheň. Bojí sa tomu popreháňať kus, ale to mi vôbec nevadí. Poďme tu natočiť také ešte livičky. Vypadla nám tu nejaká páska, takže idem to stopnúť, lebo neviem, čo to môže znamenať. Nič. Chceli sme vám také plamene ponatáčať, ale nepodarilo sa. Ale aspoň vieme, že to funguje. A možno to na videu dobre nevyzerá, ale ide to fakt dobre, či? Ide to dobre? Štápe to veľmi dobre. Hej? Na to, že bez ladenia, tak je to dobre. Aj ten výfuk sa nám podaril taký, ešte keď si predstavím, že ešte ten ráznik, hej, na to, že to je z nejakého Fiatu alebo z čoho, tak paráda. Ale vyriešili sme viacero problémov, ja som spokojný. Ten výfuk, niečo mi tu práska od tej teploty, ale to nevadí. Ešte sa to potrebuje doládiť, ale to uvidíte v ďalšom videu, keď si budeme skracovať hadice a obmotávať termoizolačnou páskou výfuk a nejakou pravý kablikou. Ďalšie video by malo byť posledné, čo sa týka doľaďovania motora, a potom mi už síce prídu iba vstrekovače, ale to si natáčať nebudeme. No a potom už iba mi ostáva vyriešiť, prečo mi nejde palivomer, upratať interiér, upraviť tie podložky a ešte mi treba nastaviť brzdový pedál, pretože keď som mal čeľuste vzadu, tak čím viac som šponoval ručnú brzdu, tým viac mi akoby ten brzdový pedál naťahovalo a prispôsobovalo. A tu musím teoreticky na válci, neviem či to vidíte, túto skrutku, hej, trošku vytočiť do vonku, že by ako keby mi ten pedál stuhol a automaticky sa mi zlepší brzdný účinok. A to by malo byť z dnešného videa všetko. A my sa s vami lúčime spolu s Mišom. Čaute.